Čaute, čaute priatelia, tu je Anton. Tak dnes tu máme slúbený unboxing, čiže rozbalenie DJI kamery. Je to akčná kamera DJI Osmo Action Pro. Je to v rozšírenom móde Adventure Combo. Tu je, ideme na to. Kamerka je dodávaná v rozšírenom, v podstate rozšírenom balení. Je tu navyše statív. Statívov, ako som minule spomínal, nikdy nie je dosť. Je to výsuvná tyčka o dĺžke 1,5 metra. Ďalej sa to skladá z dvoch krabičiek. Jedno je kamerka a jedno je príslušenstvo dodávané. Ideme najprv na to príslušenstvo. Takže máme tu magnetický držiak, kábel USB-C na USB-C, nejaký návod, nejaké nálepky. Ďalej tu máme nabíjací hub s 3 baterkami. Baterky sú 1950 mAh. V ďalšom balení je samotná kamerka a ešte ďalšie príslušenstvo. Kamerka DJI Action 5. A ďalšie príslušenstvo. Ochranná klietka. Ďalší magnetický držiak a držiak na príľbu. A ešte máme v balení dve skrutky. Čip 1,1/1,3 palca, čiže palcový čip tam nie je, ale keď som porovnával videjka s kamerkou GoPro 12, teraz už je aj GoPro 13, tak v tmavých scénách DJI Action 5 sa chovala lepšie, nebola taká zašumená. Treba si pozrieť niektoré zábery. Rozhodol som sa aj z toho dôvodu pre DJI, že mám aj Osmo Pocket 3. Vlastné príslušenstvo je kompatibilné. Taktiež po zvukovej stránke DJI Mic nie je problém pripojiť či už Osmo Pocket alebo k tejto Action 5, čo vlastne v konečnom dôsledku je to taký uzatvorený systém. Mám DJI Mini 2 drona, mám DJI Osmo Pocket 3 a teraz som investoval do Action 5, tak verím, že zábery budú trošku lepšie ako boli doteraz. Výhoda tejto kamerky ešte ďalej je, že má vstávanú pamäť, myslím, že 47 GB na nejaké 2 hodinky videa. Občas sa stane, že človek si doma v počítači zabudne microSD kartu a problém je na svete. Stalo sa mi to už aj mne. Myslím, že 2-krát to bolo, tak nakoniec som točil, keď som potreboval točiť som len s mobilom. Tento systém rýchlo upínací oproti GoPročke je trošku vylepšený. Je tu magnetický systém, vidíte to,
bez problémov. Taktiež pokiaľ sa použije klietka, rozmýšľam, ako sa to tam dáva, takto, čiže nerozoberá sa to úplne celé. To zacvaknuté, môžeme kamerku nacvaknúť aj na výšku, alebo točíme na šírku. Treba si dať na to bacha, je to v podstate magnetický systém, že to drží to, ale treba to zacvaknúť jednu aj druhú stranu, je to pevné, super. Verím, že DJI Osmo Action 5 bude pre mňa o niečo lepšia ako doterajšia GoPročka. Mal som síce 12, je už 13, ale neverím, že nejaké veľké rozdiely v týchto dvoch kamerách budú. Ešte si ukážeme, aké sú veľkostné rozdiely. Ako sa to dostáva, to človek musí na to... Aha. Už viem, kde bol problém. Magnet som tam mal. Takže teraz ju vyťahneme von. Veľkostne, vidíte? GoPro DJI Action. Pre komunikáciu s kamerou treba používať program DJI Mimo. Tento už v telefóne alebo v tablete mám nainštalovaný, nakoľko, ako som spomínal, používam DJI Osmo Pocket 3, takže urobím len nejakú aktualizáciu na nové kamery a môžeme začať používať. Trošku ešte rozdiel oproti GoPročku je, že je tu samostatný vstup na USBčko, je to samostatné dvierka. Myslím, že sa to trošku ťažšie otvára ako konkurencia. Vložíme batériu. V podstate je pripravená. Spustíme a nahráva. DJI Action 5 sa taktiež používa dvomi spôsobmi. S tlačením vrchného tlačidla okamžite spustíme nahrávanie, ovládanie je úplne intuitívne. Myslím, že ani návod netreba čítať. Takže tu máme foto, video, super nočné video, tracking, slow motion, timelapse, jednotlivé nastavenie. Treba sa s tým pohrať, vyskúšať. Ešte som zabudol spomenúť nálepky, ktoré taktiež firma prikladá. Kto používa, ja väčšinou ich založím naspäť k návodu a takže veľa kilometrov. Ak sa vám moje videá páčia, nezabudnite si dať odber, nezabudnite dať like a teším sa s vami na ďalšie videá z prírody alebo z nejakej technickej činnosti. Čaute.